Je neprípustné, aby opozícia svojou obštrukciou na celé mesiace vyradila parlament z normálnej prevádzky a neumožňovala jej rokovať o zákonoch, ktoré riešia skutočné problémy ľudí. Rozprava k skrátenému legislatívnemu konaniu trvala 13 dní, vystúpilo v nej spolu s rečníkov v rámci 2067 vystúpení. Išlo o najdlhšiu rozpravu v histórii slovenského parlamentu a možnosť hovoriť tak mali všetci poslanci, ktorí sa k tejto téme chceli vyjadriť. Ja za svojich 20 rokov v politike si nepamätám takúto širokú, dlhú a nekonečnú debatu, ktorá mala jedinú úlohu obštruovať parlament. Preto sme sa ako väčšina v parlamente rozhodli, že následne bude možnosť rokovať o tomto zákone 20 hodín tak aby mal každý právo sa k tomu vyjadriť, ale vecne. Takže bude záležať na opozícii, ako svoj pridelený čas správne využijú. Treba toto naťahovanie ukončiť, pretože sú tu aj iné problémy, náročnejšie témy, na ktoré riešenia občania tejto krajiny čakajú.